dnešného videa. V tomto videu si zase pušneme Mortisa. A ešte som vám chcel pripomenúť, aby ste sa joinli do našho klubu. Už nás tu celkom aj dosť. Keď chcete byť samozrejme na videu, môžete, budem vás tu ukazovať. Máme tu veľa borcov. No a môžeme sa na to pustiť. No, boli samozrejme. Mapa. Neviem, či je úplne najlepšia, ale môže byť, tak vám hneď prvú ukážem. No, pôjde mapa pôjde. No, to ide, to mám. Dobre, čo to nemám? Tak toto. To si robíme srandu. Dobre, to mám. Ani toto. Dobre, to mám to včela, ty kokos. Ja som ani toto skoro nedal už. Dobre, toto je, keď neviete, čo to robí, takže mi to rýchlejšie prevíja táto gadžeta. Ty kokos. Idem po ňom. Idem asi po ňom. Dobre. No poď. Idem preto. Easy. Tak potom sa ozvem, keď budem hrať trošku dlhšie. No dobre, teraz vám ukážem jednu hru. GG. Môžeme ísť na to. Už to nevadí. Poď. Daj to tam. Nevedel seka. Dobre. To je naša lopta. Dobre. No tak teraz ich tu drtíme. Pekne. Távo má Gerazíču. Čo je za meno? Mal som to ináč zahrať, ale nevadí. Oni to majú ináč zahrať. Idem. Pre Boha. Čo to robia tí moji teammates? No čo to urobil typek? Teraz idem po nich. Bum. Poďte. Dávajte hity aspoň. Poď. Tak som to tam dal. Pekne. No tak toto už je asi koniec tohto videa. Dávajte odbery, lajky a čus.